Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes som si pre vás pripravila video návod na háčkované šnúrky. Tieto háčkované šnúrky vám môžu krásne dotvoriť vaše háčkované výtvory, prípadne ich môžete použiť na výrobu náramkov, náhrdelníkov, či ako ozdobný pásik na čiapky, klobúky. Verím, že uplatnenie nájdete a ja ich určite použijem v niektorých mojich ďalších projektoch. Ale nebudem zbytočne zdržiavať, poďme spoločne pracovať. Budeme potrebovať priadzu akúkoľvek, ktorú potrebujete na daný projekt. Ja tu mám od Mariner 100% mercerizovanú bavlnu, hrúbka je DK. K nej použijem háčik 4 mm. Čiže priadza, háčik. Poďme sa pustiť do práce. Začneme úplne s jednoduchou šnúrkou, čiže zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a budeme potrebovať ľubovoľný počet reťazkových očiek, záleží podľa toho, akú dlhú šnúrku potrebujete. Takže ja urobím nejakých 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A teraz budeme robiť pevné očka. Prvé pevné očko urobíme do druhého očka od háčika. Čiže vložím háčik, prevlečiem a ešte raz prevlečiem. Čiže robíme len pevné očka a do ďalšieho očka. Prevlečiem, prevlečiem a ďalšie. Čiže len robíme pevné očka. Celú tú reťazku si prejdeme pevnými očkami. Tá reťazka bude o trošičku hrubšia. To znamená, že sa bude dať krásne použiť ako šnúrka. Či do šiat, na sukňu, keď budete potrebovať, alebo do ponča. Čiže kdekoľvek, kde budete potrebovať šnúrku. Stačí vám počet reťazkových očiek a potom si to prejsť celé pevnými očkami. No a keď prídete na koniec, vlastne len ukončíte, zatiahnete a odstrihnete a zašijete koniec. Čiže iba takáto jednoduchá, obyčajná šnúrka. Na tú šnúrku si potom môžete naviazať strapce na jednu stranu, na druhú stranu, alebo navliec gorálky, alebo čokoľvek. Čiže to je už len na vás. Čiže toto je naša úplne jednoduchá a základná šnúrka. Ďalšiu šnúrku, ktorú si ukážeme, znovu zoberiem si priadzu, háčik. Urobíme si základné očko a dve reťazkové očka. 1, 2. Do druhého očka od háčika urobíme tzv. Puf, kde budeme prevliekať iba dvakrát. Čiže nahodím, vložím háčik do prvého reťazkového očka, zoberiem priadzu, prevlečiem. Na háčiku mám 3 očka. Nahodím, vložím háčik do toho istého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem. Na háčiku mám 5 očiek. Zoberiem priadzu a prevlečiem cez všetkých 5 očiek. Čiže takýto puf alebo takúto bublinku sme si spravili. Teraz dve reťazkové očka. 1, 2. A znovu do druhého očka od háčika urobíme taký istý puf. Čiže nahodím, vložím háčik do reťazkového očka, prevlečiem. Mám 3 očka. Nahodím, vložím háčik do reťazkového očka, prevlečiem. Mám 5 očiek, zoberiem priadzu a prevlečiem cez všetkých 5 očiek. Čiže už mám druhú bublinku. A znovu dve reťazkové očka. 1, 2. A budeme stále opakovať dokola. Čiže do druhého očka od háčika, čiže sem, urobíme jedenkrát, druhýkrát. A prevlečiem. A znovu dve reťazkové očka. A takýmto spôsobom si znovu vytvoríme šnúrku podľa potreby. Dve reťazkové očka a prevliekame dvakrát. 1,
A znovu. Čiže znovu veľmi jednoduchá šnúrka, ktorá sa dá použiť na čokoľvek. Buď šnúrka na pončo, na sukňu, alebo môže byť ako ozdobná šnúrka na klobúk, čiapku. Čiže je na vás, na čo použijete. Čiže takto nám to vyzerá. Takže máme druhú šnúrku. Keď prídete na koniec, potrebujete ukončiť vlastne iba. Prevlečiete, zatiahnete, odstrihnete, vlastne ukončíte. Čiže máme druhú šnúrku. Ideme na ďalšiu šnúrku, znovu priadza, háčik. Urobíme si základné očko. A 4 reťazkové očka. 1, 2, 3, 4. Do prvého očka urobíme 4 dlhé stĺpiky. Takže ideme. 1, 2, 3, 4. Čiže máme 3 reťazkové očka, vlastne 4 reťazkové očka. Do prvého robíme 4 dlhé stĺpiky. Teraz 3 reťazkové očka. 1, 2, 3. A pevné očko sem do tohto očka. Tiež do toho prvého reťazkového očka. Čiže pevné očko. Čiže takto. Teraz znovu 3 reťazkové očka. 1, 2, 3. Otočím a okolo tohto reťazkového priestoru, okolo tejto reťazky urobíme 4 dlhé stĺpiky. Takže ideme. 1, 2, 3, a znovu 3 reťazkové očka a pevné očko sem do toho istého priestoru. Hopa. A budeme odteraz opakovať. Znovu 3 reťazkové očka, otočím a okolo tohto reťazkového priestoru 4 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3, 4, 3 reťazkové očka a pevné očko do toho istého reťazkového priestoru. A znovu 3 reťazkové očka, otočím, ideme okolo reťazkového priestoru, 4 dlhé stĺpiky, 1, 2, 3, 4, 3 reťazkové očka a pevné očko do toho istého reťazkového priestoru. Čiže takto. A pokračujeme ďalej rovnakým spôsobom. Čiže ešte párkrát zopakujem, aby ste to videli. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, otočím, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, pevné očko. A znovu 1, 2, 3, otočím, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, pevné očko. No a keď budete chcieť ukončiť, znovu len odstrihnem, zatiahneme, zašijeme koniec. Čiže takto nám vypadá ďalšia šnúrka. Takto nám vyzerá ďalšia šnúrka. Táto šnúrka je veľmi pekná, aj keď by ste si urobili napríklad náramok, náhrdelník a veľmi pekne ukáže aj na klobúčiku. Čiže máme ďalšiu šnúrku hotovú. Ideme na ďalšiu šnúrku, čiže zoberieme si priadzu, háčik. Urobíme si základné očko.
4 reťazkové očka. Raz, 2, 3, 4. A do tohto prvého reťazkového očka urobíme ešte 2 dlhé stĺpiky, ale spolu. Čiže nahodím, vložím háčik, prevlečiem cez prvé 2 očka. A znovu nahodím, vložím háčik, prevlečiem cez prvé 2 očka. Na háčiku mám 3 očka, prevlečiem cez všetky 3 očka. Teraz 3 reťazkové očka. Raz, 2, 3. Do toho istého očka urobíme znovu, ale teraz 3 dlhé stĺpiky, pretože aj tu sme prakticky spravili 1, 2, 3 dlhé stĺpiky spolu. Takže ideme. 1, prevlečiem cez prvé 2. Druhý, prevlečiem cez prvé 2 očka. A ešte 1, tretí, prevlečiem cez 2 očka. Na háčiku mám 4 očka, prevlečiem cez všetky 4 očka. Čiže takto. Teraz pozor, otáčame týmto spôsobom. Takto otočíme a ideme do tohto prvého vlastne toho priestoru, do toho reťazkového priestoru. Urobíme pevné očko a 3 reťazkové očka. Znovu urobíme 2 dlhé stĺpiky spolu. 1 a ešte 1. Máme 3 očka, prevlečieme cez všetky 3 očka, 3 reťazkové očka a 3 dlhé stĺpiky spolu. 1, 2, 3. Máme 4 očka, prevlečiem cez všetky 4 očka. A znovu otočím týmto spôsobom. Spravíme do reťazkového priestoru pevné očko. Čiže takto. A znovu 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky spolu. Prevlečiem cez všetky 3 očka. 3 reťazkové očka a 3 dlhé stĺpiky spolu. 1, 2, 3. Prevlečiem cez všetky 4 očka. Čiže takto. A znovu otočím pevné očko. 3 reťazkové očka. 2 dlhé stĺpiky spolu. 3 reťazkové očka a 3 dlhé stĺpiky. Raz, 2, 3 spolu. A znovu otočím. Čiže pokračujeme ďalej rovnakým spôsobom a znovu urobíme si šnúrku takú dlhú, akú potrebujeme. A znovu. A znovu, keď potrebujeme ukončiť, len prevlečieme, zatiahneme, odstrihneme. Čiže ďalšia šnúrka hotová, takisto sa dá krásne použiť aj na náramok, alebo na nejaký opasok, alebo po prípade tiež ako ozdoba na nejaký klobúk. Čiže ďalšia šnúrka je hotová. No a ešte si ukážeme jednu šnúrku, čiže zase priadza, hačik. Urobíme si základné očko a 2 reťazkové očka. 1, 2. Do prvého očka urobíme tzv. Puf, že budeme 4 krát prevliekať. Čiže nahodím a idem. Prvýkrát 3 očka. Nahodím. Druhýkrát 5 očiek. Nahodím. Tretíkrát to máme 7 a ešte raz nahodím, prevlečiem, máme 9 očiek, čiže prevlečiem cez všetkých 9 očiek, hop, stiahneme, čiže jedno reťazkové očko a ešte jedno reťazkové očko. A takisto ešte jeden taký puf do toho istého očka. Čiže 4 krát prevliekam. 1, 2,
3, 4, prevlečiem cez všetky očka. Zatiahnem. Čiže takto. A znovu jedno reťazkové očko otočím. A tu do tohto reťazkového priestoru budeme robiť púf, čiže 4 krát prevliekam. 1, 2, 3, 4, prevlečiem, zatiahnem, jedno reťazkové očko. A ešte raz. 1, 2, 3, 4, prevlečiem, stiahnem jedno reťazkové očko a otočím. A budeme stále vlastne opakovať dokola. 1, 2, 3, 4, prevlečiem, zatiahnem reťazkové očko. 1, 2, 3, 4, prevlečiem, zatiahnem jedno reťazkové očko, otočím. A tak ďalej pokračujeme. A znovu, keď prídeme na koniec, zatiahneme, odstrihneme, zašijeme konce. Čiže znovu ďalšia šnúrka hotová. Taktiež môže sa použiť ako opasok, ozdobná šnúrka na niečo, alebo treba na ten klobúk, čiapku, náramok, náhrdelník, na čokoľvek. Čiže ďalšie máme hotové. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. A samozrejme, budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!